Hello, krásny deň vám prajem. Mám ináč pocit, že vždycky, keď sa... Ježiš, pardon, že vždycky, keď sa rozhodnem točiť, tak mám tento sveter a som veľmi, akože veľmi lightovo naličená. Anyway, vítajte pri ďalšom videu. Som strašne rada, že ste tu so mnou a som strašne rada za všetky ohlasy, ktoré som mala od vás na to predchádzajúce. Milujem vás, ste fakt úžasní, strašne ma to nakoplo a motivovalo. Teraz som sa rozhodla, že budem asi pokračovať chvíľku v takom múdiku, akom som bola, v takom akože... som sa chcela schválne zakývať, že čo to spraví. V takom... čo som chcela povedať? Polovlogovacom. Tak, to som chcela povedať. A vlastne v tomto videu by som vás chcela zobrať so sebou na nákup dotedy. Chcem sa tam pozrieť na pár vecí, no, respektíve takto. Chcem sa tam ísť pozrieť a možno si zobrať pár vecí. A určite chcem zobrať niečo pre Páju, pretože sa ma raz pýtala na takú kefku, ktorou vlastne čistím aj kuchyňu, aj kúpelku a chcela by som ju poslať. Myslím si ale, že toto video ona uvidí skôr, ako ja ju pošlem. Každopádne, keď to vidíš, Páji, kefka je na ceste za tebou. Takže tak, a vlastne ideme teraz na bory, neplánovanie. Ja som pôvodne chcela ešte zajtra po robote, piatok, a opäť ďalšia vec, vždy točím, že koncom týždňa, alebo začiatkom som to strihala, no nevadí. Že zajtra som sama doma, tak som myslela, že po robote si skočím sama proste na bory dotedy, že sa tam proste pokúkam, ale využila som teraz akože príležitosť veľmi aktívne, lebo Gabo potrebuje ísť do faxkopy si vytlačiť niečo do roboty. Takže vlastne ideme tam a ukecala som ho, že mi pomôže s natáčaním, že mi bude držať košíček aspoň, alebo možno foťák, alebo niečo. Takže ideme tam, idem skúsiť zase raz natáčať v obchode, nech sa v tom tak akože viacej zabehnem, aby som vám chcela poukazovať. A takisto budem rada, že už tam teda niekto bude so mnou, čiže si myslím, že tam istota pri tom natáčaní bude väčšia, no ale zase sa modlíky celom, zase to video bude extrémne dlhé. Každopádne, už natáčam na normálny foťák, takže sa teším. A ináč to, pardon, že tu mám ešte riadne podkladaný, ale preto som došla z roboty. No a čo som chcela ešte povedať aj? A zároveň vám teda, okrem tohto, že nebude to len video, že ideme dotedy, by som vám chcela ukázať nejaké veci, čo mám nové, pretože som bola že v Lidli na prostriedky, v Tesku na prostriedky, z DM-ky som si niečo objednala. Mali to byť dve objednávky, ale akurát mi dneska prišiel mail, že tá jedna sa oneskorí, takže to vám ukážem asi v nejakom inom videu, lebo sú tam podľa mňa zaujímavé veci, ktoré by som chcela, aby ste videli a mali odo mňa akože taký možno tip, ak ich ešte nepoznáte, keď ja si myslím, že ja som strašne pozadu a väčšinu vecí ľudia už poznajú, že to len ja ich tak objavujem jak teplú vodu. No a mám info, že teda moja drahá svokrička mi zase priniesla čo to, čo som si povyberala zase z nemeckého Rossmana. To som už raz robila na storkách, pre tých, ktorí akože nevedia, nesledujú a nemajú prehľad. Takže pravdepodobne tento vlog ináč natiahnem na... Som sa musela pozrieť, že čo mi toto zasvietilo také farebné, lebo ja nemám také farebné doma, ale sú knižečky. Že sa toto video zase natiahne tak asi cez viacej dní. Malo to byť, že piatok víkend som pôvodne plánovala, alebo respektíve len piatok, takže dneska to ťahne už teda od čtvrtka, možno to poťahne dlhšie, nevadí, uvidím. To ja sa tak sama so sebou rozprávam, klasická tá moja samomluva. Ale pozerám, že len 3 minútky som. Dobre, musím si sledovať ten čas, lebo minule som to fakt, že prestrelila trošku. Ale podala som si, že keď sa vlezem do 60 minút, furt je to ešte dobre. Dávala som také ankety na Instagram. Ak ma nesledujete, začnite, dole je link. A dosť ľudí na moje prekvapenie mi hlasovalo, že dajú aj videá, že kľudne hodinové, čo ma veľmi potešilo, takže... Máš rufinko. Takže akože nerobím si z toho až takú ťažkú hlavu, že by sa to natiahlo zase na nejako dlhšie. No a pozerám sa, že už manžel došiel zvonku. Tak, chceš zakývať? Takže pomališky budeme vyrážať a teda berieme vás so sebou. Akože dobre narastla tá nemocnica na tých boroch. Som tu strašne dlho nebola. Teda neboli sme tu. Myslím si, že ani Gabo. Počkajte, ja sa otočím. Lebo zrovna sem... Strašne som tmavá, okej, tak to musím nejak opraviť. Ale uvidím, že ako budem vnútri. Že sme tu strašne dlho neboli, som hovorila. A že som prekvapená, že ako veľmi tá nemocnica už narastla. Nikde nikto. Prázdno. Preto sem nadchodíš? Hej no. Akože v porovnaní s tým, jak som bola v tom centrali, čo som vám hovorila, tak tam to bolo, že zaplava ľudí. Akurát sme sem vošli, teraz je to zase žlté. Akože sorry za tie farby, musím nejak ten foťák prenastaviť. A pozerám, že to majú pekné tieto
pampas dekoratívne. Takéto všelijaké byliny. Aj farebné. Toto je chutné. Krásne lapače. Milión sviečok. Musíme niečo odvaňať. Akože vaní to pekne celkom. Ale ja teraz sviečky určite nechcem, lebo mám plno ešte doma. Takže keby ste chceli, tedy si rozšíril sekciu sviečok. Keď to som tam našla, to sú zlaté také jednorožce. Miesto ľadu. Neviem, či to poznáte, takéto, že dáte zmraziť toto a nemáte vlastne ľad, ktorý sa topí, ale máte zmrazené v takej silikonovej forme nejakú tekutinu. Prúser je, keď sa to pretrhne, ale tieto sú chutné. Majú jednorožce. Tu majú nejaké, čo neviem, čo je, lamy, kačičky, nejaké citróniky, zlaté. Toto je ináč super vec, keď máte sklo keramiku. Nekupujte si drahé žiletky. Na to sklo, na to zoškrabávanie. Choďte dotedy preto, to je to super. To máme náhradné žiletky. Odporúčam, máme to doma. To bereme páji. Chcela pája, teda nechcela. Ona nevie, že to chcela, ale chcela to. Zdravím si, že čo tu majú také pekné kefečky. My teraz máme kefečky, ale majú to super kefky. Silikonové. Akorát som hovorila, že sme vychytali zrovna taký čas, že zrovna v tejto uličke jednej, v ktorej chcem ja natáčať, tak sú akurát tie predavačky. Nevadí, ale našla som takéto pekné rúžové vrecie na odpad. A tie sa mi páčia. 30x20 litrov. 20 litrov, to je málo pre nás, mám pocit. Trebujem niečo väčšie. Tu majú také plnofarebných pekných vriec na odpad, ale nedočiahnem tam, lebo tu majú tovar akurát, takže sa skúsim natiahnuť bez kamery. Tak som našla takéto 60 litrové, tie budú asi že veľké, ale nevadí, sú také pekné ružové, no na tej kamere to nevidno. Mali by mať nejakú malinovú vôňu, keď dobre čítam, s mojou chabou nemčinou, takže toto si zoberieme. Jej, čo si vybral? Jej, to pre nás alebo do roboty? Pre nás. To je chutné. Baterečky. To je náš väčší nedostatok baterky. Toto vyzerá dobre. Ale tieto sú pekné. Tie si vezmeme, tie sa mi páčia. Neviem, či sa na čo sú, ale ten materiál je strašne zaujímavý, tak ich chcem vyskúšať. A ešte čo tu majú? Pekné drátenky. To je asi najkrajšia drátenka, ako som kedy videla. Z druhej strany je húbka. To je pekné. No vzrušujúce pre mňa sú takto húbky. Vidíte to. Ináč aj tieto sú také zaujímavé. Taký zvláštny matroš, ktoré mali byť asi na hrnce na nerezové. A tu sú také tie, čo sa podobajú na tie magické húbky. Neviem, či to poznáte. Magická húbka. To vám ešte ukážem v tomto videu. To vám ešte poviem. A mega balík kuchynských špongí. No, akože čo vám poviem. Toto je to, čo ma teraz baví. Toto netuším, čo je, ale je to extrémne chutné. Podľa mňa nejaká cukornička alebo niečo. Strašne to je zlatučké. Majú to medzi solničkami a týmito vecami. Strašne to je pekné. Pozerám sa, že čo tu ešte majú. Dobre, to sa mi nepáči. Toto je ináč podľa mňa taký rok 2001 až 5. Just saying. Ale majú pekné zapekacie misky. Strašne dlho som nebola vtedy. A mám jednu kamku, s ktorou milujeme tedy a chodiť dotedy. Ale toto bola taká rýchlo akcia, takže sme to nestihli. Teraz sa tak random akože otáčam v uličke, len vám hovorím, aby som vám povedala, čo vám chcem povedať. No, nevadí, v pohode. A ešte, čo ma podľa mňa tedy strašne zaujímavá, je sekcia so sladkosťami. Majú tu aj také veci, ktoré teda inde nevídam, alebo sa ťažko zháňajú, nedajú sa zohnať. A podobne. Anyway, napriek tomu, že to bolo podľa mňa lepšie v tom tedy, než v tej tete naposledy, aj tak stále sa cítim tak zvláštne. I keď sa snažím nastaviť si ten mindset tak, že vlastne tým ľuďom je to vlastne úplne jedno, lebo aj tak všetci riešia len seba. A zajtra si to aj tak nikto nebude pamätať, že tam niekto bol a behal s foťakom po oboroch a niečo natáčal a hovoril do kamery. Akože, dáva mi to, teda, robí mi to ešte ťažkosti, ale snažím sa. Asi som na to došla a mám nastavené farby, lebo keď sa teraz pozriem na seba, tak to vyzerá, že už je to schopné. A štve ma to, že som na to nedošla, sakra v tom tedy ešte, ale nevadí. Všetci sa učíme, všetci sme ľuďmi prvýkrát. Stále proste
sa niečo nové dozvieme, stále sa v niečom vylepšujeme, máme rať realistický progres, takže všetko je úplne v poriadku. Že som teraz nahrávala a karta sa mi hodila do erroru. Každopádne dobré ránko. Ja som zase na klasickom ranom venčení a poviem vám ale, že napriek tomu, že dneska fakt nádherne, čo asi vidíte, svieti slnko, fakt je krásne, tak ja som dneska úplne kávo, mne sa vôbec nedalo vstať, vôbec mi nechcelo líčiť, ja som si dala len, že tónovanú bázu, ktorá moc netónuje, ale to vám poviem spotrebovaných. A Rufus, fuj to! Večesala som si obočie, ja mám totiž to pocit, že na mňa niečo leze. Takto som sa zle otočilo, že na mňa niečo leze a nejak proste sa necítim dobre. A dúfam, že to je len nejaká silná alergia, že tu máme zase vo vzduchu nejaký ďalší typ alergénu, na ktorý som alergická, lebo ich je dosť. Lebo už som bola OK a myslela som si, že dobre to boli, že brazilijské obdobie akurát. Ale halo! To je na kaskadéra. Ale že teda možno lieta niečo iné, alebo začínam byť chorá, neviem, uvidíme, čo sa z toho vyvinie počas víkendu. Každopádne idem do práce za chvíľočku a asi vás beriem za sebou. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see, from up here, the world seems small, we can sit together, it's so beautiful, you and me. Hello. Hello. Čo si to niesol? Čo si to niesol? Čo si to niesol? Zase moje obsesie, to sú menej omrvinky, ja to nemôžem vidieť, neznášam omrvinky. Prach mi menej vadí ako omrvinky. Dobre, čiže začnem toto kefko, čo mám pre Páju. Ja teda nechcem hovoriť úplne cenu, lebo tak je pre ňu, ale je to, že do 2 eur, aby ste teda mali predstavu. A je to kefka, na ktorú som napýtala, keď ju videla v nejakom reelsi mojom alebo niečom takom. A ja som si vtedy povedala, že jej ju zoženiem, keď pôjdem na Bory do Teddyho. A je to podľa mňa najlepšie kefka na upratovanie, ja to používam, mám jednu zvlášť na kúpeľku, jednu zvlášť na kuchyňu, ona je taká, že tvrdá, v tej kúpeľni už som ju tak akože rozjazdila, tam už je taká mekšia a teda taká poddajnejšia, ale je taká tvrdá, ináč fakt super sa s ňou umýva, je chutná, šedoružová, takže ak budete mať cestu, odporúčam tento model kefky. Na upratovanie. Ja som s ňou teda veľmi spokojná, dúfam, že bude aj ona, takže toto som si brala z Teddyho, teda nie sebe, ale chápete. Potom som si zobrala teda tie hubky, čo som tam s nimi akože vymýšľala. Fakt netuším, že čo to je za materiál. Po česky je to tu, že drhnúci houby. Takže to určite bude nejaká taká strašná zaujímavosť. A ono to je z takého šušťavého. Vidíte to z takého
fakt netuším, nejaký fleece alebo čo to je, proste taký tvrdý a podľa mňa to bude také perfektné načistenie, že šporák, hrnce nejaké pripálené, takže akože miesto drátenky. No toto ma teda veľmi zaujalo, akože tie farby sú podľa mňa teraz dosť zlé, to je tak čisto halloweenské trio, že čierna, biela, oranžová, ale akože zaujali ma, páčili sa mi, stali euro. Takže ich chcem určite vyskúšať. Brala som tam potom ešte tieto vrecia na odpad, čo som tam akože vydedukovala, že by asi mali byť nejaké voňavé, tak ich rovno takto, no nevoňajú. Buď som zle po nemecky, alebo oni klamú. Odpadkový voníci pytel s uchem jahoda. No tak nie som jablba, aj keď teda nemecky a nula nič. To chcem nejak rozpitvať, aby som sa do toho dostala. Ale aspoň sú to teda vrecia s ušami a sú ružové. Takže keby aj nič, tak aj toto je teda také. Možno vonia už zvnútra. Ale to neviem, že či úplne teraz viem nejako rozštelovať. Ináč celá cena tohto balíčka je, že 20 kusov 2 eurá. To sa mi ináč páči na tedy, že majú ceny rovné. Že nemajú tam akože nejaké... neviem, aké je to. No, neviem, akože ja z toho nič necítim. Jahody už vôbec nie, čiže za mňa klamú a nevoní to, ale sú to ružové vrecie na odpad, čiže budeš odpustené. No, ďalšia vec, ktorú sme si zobrali, teda to vybral manžel, je tento košiček, ja si to tu rovno takto rozoberiem. Tento košiček na hranolky. Mne sa to páči, akože ja som v tom, že babi v tom fotí aj kozmetiku a tak, mne sa to ako páči aj na takéto účely, ale on si to primárne teda vybral, že fakt na hranolky, keď robí domáce, takže aby to akože mal v čom servírovať. Čiže nahrávam ešte, rozčule ma strašne ten displej. Že aby mal v čom nahrávať, čiže nahrávať. Servírovať som chcela povedať. Čiže takéto zlaté prispôsobil to teda môjmu takému estetičnú, za čo som mu teda veľmi vďačná. Takže tak. A potom sme zobrali teda takýto set batérií od najmenších po také placaté, lebo poviem vám pravdu, že neverila by som, aké strašne ťažké je zohnať takéto mini baterky. A hlavne tieto placaté do kuchynskej váhy a tak. Čiže keď sme to tam našli, tak som proste povedala, že bereme, lebo to zahodí, to sa nepokazí. A určite to budem potrebovať zase čoskoro, takže som si to zobrala. No, čiže toto je tedy, není toho veľa, ako som vám aj hovorila, bola som sklamaná z toho výberu, proste bolo to tam také, nebola som akože z toho happy, ale som rada, že mám aspoň tú kefku a teda nejaké tie veci, ktoré, no, budíš. OK, čiže ďalšie v poradí je Tesco a začala by som rovno týmto, je to teda naručné umývanie riadu, hej, prostriedok od Cifu. Je to s vôňou, alebo teda s obsahom šípok a grapefruitového oleja. Mne bolo sympatické teda to balenie hlavne, ale aj to krásne vonia a je to ináč akože priehladné, priesvitné. Čiže je to také estetické a aj to pekne vonia, určite to bude super, pretože Cif má veľmi dobré produkty, čiže na toto sa strašne teším. Potom som si zobrala náplne do tohto Trivolution osviežovača, ktorý si rovno strčím do zástrčky. Je mi sympatický. Od minula, čo som si ho tak akože potestovala, tak sa mi páči. A zobrala som si do neho novú náplň, takúto. Je to vlastne... Ja dúfam, že to vidíte, keď vám to takto ja ukazujem. Ale asi, hej. Že gold... Zlatá orchidea. Furt som sa nenaučila, jak sa číta orchidea od minula. Je to takýto žltý. Žlté vône teda tiež nepatria medzi moje obľúbené, popri modrých a zelených a oranžových, ale tentokrát som sa nejak tak akože som sa tak pomixovala a zobrala som si aj zelené, oranžové, žlté, hento je modré, tá pôvodná náplňa, voní to pekne, akože je to kvetinové a keďže je to orchideové, tak to bude určite veľmi príjemné. Ja som to teda akože skúšala z toho testera, čo sa to tu má akože potrieť a voní to a bolo to príjemné, čiže toto bude určite fajn. Ďalší produkt je tento Ajax. To musím tak... Bolo strašné, že to kontroluje, že či som v zábere. Tento Ajax, vlastne multipovrchový čistič, antibakteriálny z sage, šalviou, jablkovým kvetom.
A to je vlastne celé. No je tu nakreslené jablko a kvety, tak som myslela, že to bude, že jablko a kvety, no nevadí. Je to teda takéto, zase ma zaujal obal. Nebudeme si klamať. A zase Ajax má super produkty, čiže som vedela, že nesiahnem vedľa. Ja teda takýchto multipovrchových čističov mám viacero doma, ale ani jeden nie je antibakteriálny. A potom mám zase antibakteriálne dezinfekcie, ktoré ale nie sú na čistenie. Čiže som chcela niečo také, čo je medzi. A toto bolo také pekné, sympatické, takže som si to zobrala. Ceny si ale žiaľ nepamätám. Ten cik stal okolo... Medzi 2,50 a 3 stál aj CIF, aj ten Ajax a ten Ambipur stál okolo 5,20 sa mi zdá, keby ste chceli vedieť. No a potom mali akciu na kokolíno. A jak som vravila, že nemám rada oranžové vône, tak som si logicky kúpila oranžovú Avivage. Samozrejme, to dáva úplne zmysel, ale je to kvetinové, nie je to citrusové. Tými oranžovými vôňami som myslela citrusové, modrými vôňami som myslela také tie morské a oceány a proste tie typické hajzlové, neznášam to. Ale teda táto Avivage voní úplne perfektne a určite bude Orange Rush. No, nevonia vôbec po pomarančoch, ale nevonia ani po kvetoch. Neviem to definovať. Je taká akože kvetinovo-ovocná, ale není to, že citrusová a není to... No, je to strašne zvláštna vôňa. Neviem ju popísať, úprimne vám hovorím, neviem ju popísať, ale je mi to veľmi príjemné a mám k tomu také tie guličky, to som raz ukazovala na storkách. Surf Swirl guličky, ja idem pre nich. Tieto Swirl guličky, akože booster na vôňu do prádla s vôňou Tropical. A to pôjde tak perfektne dokopy s týmto, že sa na to extrémne teším a myslím si, že keď pôjdem dneska prať, tak presne tieto dve veci skombinujem. No, takže to je Tesco, ja už som teraz natešená a už som teraz motivovaná ísť upratovať, ísť zapnúť pračku, no strašne sa na to teším. To je ináč presne tá vec, že proste keď sa chcete začať o seba nejako lepšie starať, hygienu zlepšiť, starostlivosť o pleť, o vlasy, hocičo, najviac vás namotivuje to, že si kúpite nové produkty, rovnako ako pri upratovaní, teda aspoň u mňa to tak je, že vždy, keď si kúpim proste niečo nové, tak ma to strašne motivuje to hneď skúšať a hneď to používať a proste starať sa o tú domácnosť viacej, lepšie, dôkladnejšie. Rovnako tak aj o seba, už som zadýchčaná, lebo chcem hovoriť strašne veľa naraz a strašne sa teda ponáhlam, aby to video nemalo teraz zbytočne veľa, ale asi to nebudem siliť a nebudem sa stresovať, lebo však o čo ide. No, čiže toto bolo Tesco a to mi tu stálo fakt, že týždeň asi, čo to čakalo, keď vám toto teraz budem môcť ukázať. Chcem vykýchnuť. Nekýchnem si. Nevadí. No a teraz ideme na Lidl. Tam sú tiež len 4 veci. To bolo celkom rýchlo dneska. Tak môžeme spolu upratať ešte. Takže tam som si zobrala nič zaujímavé, tieto špongiové húbky. My to voláme Vetex, lebo to kedysi robila firma Vetex. Podľa toho, čo ja viem. Čiže Vetexy, tieto klasické. Nič zaujímavé, nič zrušujúce. Potom som si zobrala tieto veci. Pochopila som z toho, že je to taká ako keby tá magická húbka. To je, bol toho plný internet a stále sa to proste koluje to na TikToku. No, telefónik. No, neviem, kde som skončila, lebo mi začal zvoniť telefón. No, že magické húbky, že to koluje proste po internetoch a je to vlastne taká extrémne nízkoporozná húbka, ktorá vyzerá ako keby ani nemala žiadne pory a že vraj má extrémne sacie schopnosti. No, ale teda, nie som si úplne presne istá, že ako by to malo fungovať, to nemám zase naštudované, len sa mi to páčilo, zaujalo ma to. U nás sa dajú objednať online, akože nehovorím, ale ja som dostala takú recenziu na to, že není to až také dobré, ale aj tak som to strašne chcela vyskúšať. No a keď som v Lidli uvidela toto, je to tu je napísané, že Magic Eraser a všimla som si to až teraz, nevadí, že Univerzál, spolahlivá, odstraňovanie škvrn, dvojstranná, nejaká technológia odstraňovania škvrn, ľahko odstraňujem tvrdohlavú špinu, absorbent a powerful. No, mala by byť teda na rôzne povrchy na všetko možné, mala by teda veľmi veľa sať a mala by teda akože takýmto spôsobom fungovať. Má dve strany, má takúto akože dierkovú porovitu a potom má takúto úplne hladučku bielu, takéto sú aj väčšinou tie magické húbky, takéto čisto biele. Pardon. Má to, je to aj naomak také, že toto je úplne meké, toto je také tvrdšie. Úprimne neviem, čo od toho čakať a úprimne ani netuším, že koľko to stálo, lebo som tam nevidela vôbec cenu, ani som ju nehľadala. Keď som to videla, tak som si povedala, že berem, skúšam, idem, riešim a uvidím. Určite vám dám vedieť, že čo na to hovorím, len som chcela ukázať, že teda som to zohnala, ale
Žiaľ, to asi nebude úplne stále ponúka. Ja som to našla v takom regáli s takými... takými tými extra vecami, čo tam oni občas mávajú. Takže neviem. No, viac vám k tomu povedať neviem. To bolo v nejakom filme. Vím, že toho moc nevíme. Harry Potter. Posledný diel. No, každopádne teda... A robím ale haul, čiže ja vám iba ukazujem, čo som si kúpila koniec koncov. No a ďalšia vec, ktorú som teda ulovila z Lidlu v akcii, čo som tam videla, nemohla som to tam nechať, keď to stalo tak málo, je zase ďalšia dvojica Lactovit. A týmto tak akože spontánne prechádzame do sekcie už aj starostlivosti. Čiže tento Lactovit som si tentokrát zobrala originál. Ja mám, ak ma sledujete na Instagrame, viete, ak nie, začnite, dole je link. Mám variant Lacto Oil. Toto je Lactovit originál. Ja mám, že Lactovit Lacto Oil. A ten je vynikajúci. To je fakt, že je jedna z najlepších línií starostlivosti o telo, čo som kedy vyskúšala, keď to tak môžem povedať. A som s tým teda extrémne spokojná, čiže som určite chcela vyskúšať aj toto. Mali tam teda, myslím si, že všetky tie varianty, ktoré oni majú, mali tento, mali ten Lacto Oil, mali ešte ten červený, to je myslím, že Lacto Urea. A ešte mali dva také samostatné sprchače, čo majú také špeciálne, to nejaké kiwi volačo a niečo oranžové. Tie som si len ovoňala, tie voňali pekne, čiže do budúcna si ich určite vezmem. Voní to pekne, ako Dav. Skoro ako Dav. Dav voní ako Dav, toto voní skoro ako Dav. A je to teda akože také príjemné, no každopádne sa na to strašne teším, keď to vyskúšam, pretože ten Lacto Oil je úplná že láska, to som si extrémne zamilovala. Takže na toto sa strašne teším. No a tým pádom máme, že dva z troch. Idem zase trošku zorganizovať a hlásim sa naposledy s DM-kou. No, good, čiže DM-ka mi došla v tejto krabici, neviem ani, že či ju vidíte. Proste je to tak, je to veľkej, v takom veľkom boxe. A ešte ako vidíte, som ho neotvárala, čo ma teda podľa rôznych internetových profilov radí medzi psychopatov, keďže psychopati že vraj neotvárajú balíky hneď, keď im prídu. Tak budíš, ja som sa chcela nechať na dnešok, toto bolo, že veľmi nie bezpečné s tým nožíkom. No. Good, dobre, čiže máme tu plno takýchto týchto. Zároveň je to ináč taký môj možno prvý dojem z nejakého, tu som, z nejakého online nákupu na DM-ke, pretože doteraz ja som chodila buď osobne do predajne, alebo som si to vyklikala a vyzdvihla. Čiže tak. No, akože ono tu toho reálne ani nie tak veľa, ako je tam niečo veľké, čiže preto. Tu je nejaký letačík. Ten tam by nemusel za mňa, ale chápem. Je tu vzoreček krému Revitalift L'Oreal, čo to je? L'Oreal Revitalift Laser. Tak to rovno zabalím maminke. No a ja tu mám prvá vec, úplne nezaujímavá, ale konečne mám kuchynské roky. Lebo ja som ich teraz strašne spotrebovala a čakala som na tento balík, kým príde. Ona mi potom prišiel, len som čakala na toto video. Takže konečne tu mám rolky, ja kupujem tento veľké balenie 2, 4, 6, 8 kusové. Oni sú také tie, že majú ten krátky, tenký útržok, ale teda akože nevadí mi to, čiže používame tieto. Fú, takže, ok, čiže to boli rolky. No a ďalej, čo tu máme? Toto je ešte také veľmi nezaujímavé. Vatové tyčinky, ale zase možno je to pre vás super typ biovatové, nejaké ekologické, oni majú tú tyčinku z... Není plastová, ona je taká papierová, alebo čo to je? Áno. Nebielené chlórom, nielen šetrné k pokožkele k životnému prostrediu. Papierové tyčinky, takže pre toto, akože druhé moje balenie a som s nimi veľmi spokojná, čiže toto určite odporúčam. No a teraz, čistiace produkty, toto je ďalšia vec, ktorú kupujem opakovane, pretože som s ňou veľmi spokojná, sú to čistiace tablety do toalety. Je tam 16 tabletiek, sú balené v takých fóliách samostatne a ja vždycky, keď idem upratovať vecko, čo, ako som už hovorila minule, spravím, hovorila som to minule? Nie, hovorila som to v storkách, nevadí. Takže, spravím niekedy do budúcna, v blízkej budúcnosti, Reels / TikTok, čistenia vecka. Takže vám to ukážem, keď to hodíte, tak vlastne napení a vyčistí to aj tam akože tam ďalej, kam už vlastne vy nedočiahnete kefou ani nič iné. Takže tak. A ďalší produkt, ktorý neviem, ako vám ho mám ukázať, je takáto aktívna pena.
na čistenie trúby, grily, varné dosky a tak ďalej. Ja už teda svoju nemám, som ju minula akurát niekedy medzi tým, keď to bolo na ceste. Čiže toto je také akože replacement, to nie je úplne že nová kúpa. A je to podľa mňa najlepšia vec na čistenie proste týchto vecí. Chcel som povedať, že ja si to vždy rozoberiem a rozobralo sa to viac, než to zvyčajne robím. Že ja si to vždy rozoberiem tak, že... Počkajte, ja to musím opraviť. Dobre. Že si to rozoberiem vlastne tak, že to mám len takto s týmto striekačom. Vidíte, už sa to tu aktivizuje, lebo som z toho vystrekla, keď som nasadzala ten striekač. Že tento vrchnáček vždy rovno zahodím a nechávam si to proste pod dresom len takto nachystané, že to proste chytím vždy, lebo dosť ťažko sa to otvára, treba to tak stlačiť a... Je to také, tým, že nemáme deti, tak u nás to nikto nejedáva, hej, čiže je to pre nás safe to mať aj takto. A toto vždycky opláchnem, že je to akože čisté, nerobí to ani bordel, ale je to teda najlepšia pena na čistenie trúb, takto Denkmit. Tento Meet Active Schaum. Naozaj odporúčam, je to fakt, že super vec. Čiže to bolo tak. No a teraz zase sa budem opakovať, mám tu už len 4 produkty a všetko je to starostlivosť, takže si to takto povykladám. Dobre, takže... Oni to takto pozalepovali, ja som sa čudovala, že v obchode to tak nebýva a to niekto v e-shope starostlivo pozalepoval, nech sa to nepootvára, to je od nich pek... Čoho si sa zlákol? Škatule? No, tak škatula, no. Že to tam takto poprelepovali, čo je od nich veľmi milé, ide to akože ľahko dole, ale zase to zabranilo tomu, aby sa ten vrchnáčik odlepil. Takže to chválim, to kvitujem, to sa mi veľmi páči. Čiže zobrala som si takúto sprchovaciu penu, Balea Pink Blossom. Tieto sprchovacie peny, na čo som si v poslednom čase obľúbila veľmi, akože nie konkrétne Bale, ale všeobecne akože sprchovacie peny ako produkt. Z tohoto bohužiaľ vôbec necítim vôňu, ale som presvedčená o tom, že to bude veľmi príjemné. Rosen extract und lang anhaltendem duft, niečo také, neviem čo to chce byť. Aha, dlhotrvajúca vôňa, no to mi mohlo dojsť lang, no dobre. Hovorím, že moja nemčina je strašne chába. Čiže takúto sprchovaciu penu. Potom som si zobrala, zase to tu mám tak pekne zalepené. To sa mi páči DM-ka, ak ma sleduje niekto z DM-ky, odkazujem, že je super. Sprchovací peeling, takýto. Typujem, že to bude vlastne taký ten vlastne sprchovací gel s tými jemnými čiastočkami. Voní to... Niečo mi to pripomína. Niečo mi to pripomína, neviem čo, ale vonia to pekne, taká áno, presne, vanilkovo-kvetinová vôňa, to sedím. Niečo, že dajné auzajt, Boh vie, čo to znamená. Tá nemčina ma prenasleduje, preto si vyberám nemecké obchody, pretože tomu rozumiem. Je to teda takto limitovaná edícia, neviem, že či ešte zoženiete, ako dlho bude, ako dlho už je, nesledovala som. Páčil sa mi obal, takže som si to, a potrebovala som taký nejaký akože peeling, ktorý nie je nejak extrémne abrazívny, nejak veľmi zrniečkovým, takže myslím si, že toto by mohlo splniť túto moju požiadavku, čiže preto. Takže tak, no a posledné, čo som si zobrala, je sada od Johnson's Baby. Chcel som vám to ukázať nejak, že celistvo, ale asi sa mi to nepodarí. Je to vlastne taká, že... bedtime starostlivosť, vyslovene pre babetka. Ale ja vám teda poviem, že keďže ja som v poslednom čase nejaká veľmi namotaná na takéto, že nočné produkty, nočné starostlivosti, pred sprchou a upokojujúce a relaxačné a tento typ, asi preto, že mám v živote strašne veľa stresu, ktorý tam nechcem mať, ale neviem sa ho ešte zbaviť, proste potrebujem doriešiť veci. Takže vlastne sa snažím aspoň takto si akože navodiť taký ten pocit toho, že viem sa nejak aspoň večer proste vypnúť, zrelaxovať a tak ďalej, čiže dobre, toto mi to nejde odlepiť. Takže som si zobrala vlastne túto trojicu vlastne starostlivosti. Je to síce o babetka, ale pre dospelých také nerobia. Viem, že som také videla možno od Sanctuary Spa, ale myslím si, že oni mali tiež len nejaký jeden produkt. Takže mám tam už vlastne takýto nejaký bedtime babetkovský dav. Čo mám vlastne sprchový taký gelik a telové mliečko. Som z toho taká akože
rozčarovaná. Nie som úprimne o tom ako presvedčená, že ja sa tu strašne sústredím na odlepovanie tých nálepiek. A že nie som o tom až taká presvedčená, že by to bolo nejaké extra dobré. Samozrejme neviem, ako to pracuje s babetkovskou pokožkou, ale na dospelého to úplne neviem, no je to také. Uvidíme, keď to spotrebujem, keď to budem akože dlhšie používať, že pri spotrebovaných vám to určite poviem. Ale teda tak. No a zatiaľ som si teda zobrala ďalšie produkty, a teda tento Johnson's Baby Bedtime. A toto vlastne, čo teraz držím, je micigel pro dobré spaní. Tým možno okúpem aj muža, pretože ten má problém se spaním. Potom tu mám takéto, že telové mliečko. Zase tento bedtime. Chcela som to ovoňať, preto sa toto snažím akože rozštelovať. A potom, čo zase chválim DM-ku, veľmi starostlivo prezieravo zabalili telový olej do síce igelitového sáčku, ale furt lepšie, než keby mi to znehodnotilo celý vlastne ten nákup. A ešte je to aj takto zalepené, čiže to je super a môžem to rovno ovoňať. Aha, detský zámok. Aha. Zasmiem sa aj sama. Vidíte, detské zámky fungujú aj na dospelých. Má to takú príjemnú, jemnúčku, levandulkovú vôňu. Je to veľmi pekné, páči sa mi to. Čiže takto ten klasický Johnson's detský olejček. Má babetkovský tentokrát, teda bedtime. Na routine clinically proven to help baby sleep better. To je ináč pravda, pretože mne routine tiež help sleep better. Takže to akože určite áno. No, ja si to chcem ešte toto odštelovať, aby som ovoňala aj aspoň to mlieko. No dobre, mám. A to sú, ježiš, bezpečnostné prvky. Ó, áno. Ó, toto veľmi pekne vonia. To sa mi strašne páči. Niečo mi to pripomína. Niečo, mám pocit, že v minulosti som mala nejaký šampón alebo niečo s takouto vôňou. Nejaký, neviem si spomenúť, prečo sa mi vybavuje, že gliskúr nejaký. A mám pocit, že či to nebola rovno taký ten... Na to chodila taká tá reklama, že buď gliskúr alebo nožnice a bol to nejaký uhladzujúci. No, neviem, že či také reklamy ešte chodia na gliskúr. Ale toto si tak pamätám, toto sa mi vybavilo. Čiže takto, no ale veľmi pekne to vonia. No a jakým toto budem štelovať, tak vám ešte porozprávam, že vlastne teraz ďalší krok, čo by som chcela dneska ešte spraviť. A just už teraz sa mi to podarilo. Tak vám to porozprávam medzi tým, kým to budem ešte voňať. Je vlastne to, že by som chcela upratať, ešte musím ísť s Rufusom. Bežne s ním chodím tak, že prídem z práce a idem s ním von. Ale dneska som sa na to nejak necítila, pretože bolo vonku strašne veľa ľudí a ja som hrozný, akože... super, zatváranie, je to takéto. Takéto. To sa mi páči. Akože, není to, že zlá vôňa, ale to mlieko a ten olej vonia príjemnejšie. No ale na toto sa teším, to si spravím takú, akože shower routine. Ináč som tiež videla zaujímavé videá tieto shower routines a strašne sa mi to páčilo, že to tie baby točia. Takže na tým tiež rozmýšľam, že by som sa do niečoho takého pustila. A idem vás asi dať dole zo statívu, nech sa chvíľu, ja vidím, že ako... No ale aj tak sa nevidím, pretože to mám hore nohami, viete čo, akože... Som už zúfala z týchto kamerových vecí. Viem, že to riešim už proste v druhom videu, ale stále to nemám nejako upratané. No, takže... Čo zlato? Čo môj? Ježišmária. Čiže... Ďalší plán je taký, že pôjdeme teda poupratovať a hovorila som o tom, že som nechcela ísť von so psom, lebo tam bolo veľa ľudí. Takže poupratujeme, pôjdeme so psom a potom si spravím niečo na večeru. Pravdepodobne si uvarím špagety, pretože tam mám uvarenú k nim omáčku, tak aby sa to dopávalo, pretože neznášam plýtvanie jedlom. No a potom dnešný plán je taký, že by som si konečne chcela aj ja pozrieť, chcela som povedať, že 50 Shades... ten deň, pokračovanie 365 dní, pretože teda akože v stredu to vyšlo a už to podľa mňa videli všetci okrem mňa, ale teda po tých recenziách, čo som na to počula a čítala a proste celkovo tak, že proste po všetkých tých recenziách na to ani nemám už chuť, nemám na to náladu, bojím sa si to pozrieť, akože nie, že by tá knižka bola nejaká svetoborná, pretože ak si to čítali, viete, že Lipinská píše podľa mňa úplne otrasným štýlom, je to hrozné. A neviem, no bojím sa, že čo mám od toho čakať, bo proste som z toho taká nervózna, lebo chcela som, aby to bolo dobré, ale počula som, že to není dobré. Neviem, proste som z toho taká rozčarovaná ešte predtým, než som to videla. A možno sa stane presne to, že sa mne to páčiť bude. Uvidíme, ťažko povedať, hraje tam Michela Morona, čiže keď nič, tak aspoň to. A ja sa vám ešte potom
určite ohlásim s nejakým takým rýchlým first impression možno, ale určite nejaká taká celá recenzia bude potom na na blogu French Book Dog, ktorý myslím, že tiež bude nalinkovaný dole, keď na to nezabudnem ako minule. Takže tak, ma teraz už rozprávam, že strašne dlho a fakt ma znervozňuje to, ako ten byt vyzerá, čiže idem sa do toho pustiť. Čo knedli? Ty si sem došiel ku mne takto. Hej, či si došiel sadkať? Ano, či si došiel sadkať? Môj malý bobanek. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free. Chcela rozlúčiť, lebo včera som to tak nejak akože ukončila, za jedno sa mi aj vybil foťák a za druhé ma úplne vyplo včera večer. Dneska som sa zase nevedela zobudiť, ale nechcem teda to video nechať také akože nedokončené, čiže toť môj morning face a chcela som vám povedať, že včera som pozerala teda ten film a ja z neho mám také zmiešané pocity celkom, akože nie som z neho až tak sklamaná, ako som si myslela, že budem, ale nepáčil sa mi až tak, ako som dúfala, že sa mi bude páčiť. Bolo to... Prvá asi pol hodina bola pre mňa úplne utrpenie, lenže to koniec koncov bolo aj v tej jednotke. A určite bude, že kompletná recenzia, taká keď sa akože budem vedieť lepšie vyjadriť a lepšie to spracovať na blogu knižnom. Takže určite sledujte, ak vás to zaujíma. Dám vedieť na Instagrame, všetko bude nalinkované dole. Tak budem rada, keď ste... Ráno. Budem rada, keď sa pridáte aj tam. A určite všetko bude také akože lepšie, inteligentnejšie, sofistikovanejšie spísané na blogu, ale teda... Moje pocity z toho sú také 50-50, lebo podľa mňa Michele bol super, a to nehovorím len preto, že je to Michele, ale myslím si, že aj dosť dobre zahral tú druhú rolu, že nehral len Massima, ale aj Adriana, tak myslím si, že to zvládol ako dosť dobre na to, že je model v podstate, ale bolo vidno, že je model, hej, lebo proste pozičky boli, furt tam hrala hudba z nejakého dôvodu, ja neviem, tam bolo tak málo monologov, dialogov, a furt tam hrala hudba, že neviem, že či som pozerala proste film alebo hodinový videoklip podobný. Netuším. A takisto úplne nesúhlasím s niektorými názormi, ktoré som čítala
kde písali, že niektoré tie sexuálne scény boli... jak to tam napísali? V skratke, že boli proste cez čeru a nechutné. To mne úplne nedošlo. Mne sa to zdalo akože, vzhľadom k tomu, jak to bolo popísané v knižke, tak mi to došlo spracované dosť decentne ešte. Ale došlo mi to trošku, že sponzorom pořadu bolo Lelo, lebo však tam používali furt len Lelo vibrátory, mám taký pocit. A došlo mi to také, že taký trošku silený product placement, aj keď tam nebolo vidno značku, ale myslím si, že väčšina žien aj tak pozná, pozná ich produkty, čiže neviem, no akože... Hovorím, mám z toho také 50-50, no akože Anna sa podľa mňa v hraní dosť zlepšila, páčilo sa mi, že tam nehrala takú tú fiflenu až tak veľmi a takú akože, neviem, ona mi akože strašne vadí jej prejav celkovo, ale túto mi to vadilo len v tej prvej polhodine, potom to už bolo celkom okej. Okay. Už keď nebola akože nastrojená do tej mafiánskej ženušky, ale bola taká obyčajná proste v obyčajnom oblečení a tak, tak mi došla taká, že super. Ale jej podľa mňa vôbec nesedí to hranie sa na nejakú luxusnú paničku. Neviem. A Simon Susina bol podľa mňa fajn, ale z nejakého dôvodu mu vôbec nepasovala tá kamera, pretože podľa mňa vyzerá lepšie na obyčajných fotkách, než na tej kamere. No neviem. Ale akože kamera sama o sebe bola tiež dobrá. Dobre, čiže v podstate z mojej stručnej, neurčitej recenzie som vám asi povedala zatiaľ všetky moje dojmy, ktoré z toho formulám. Každopádne určite to spíšem. Lebo si to chcem ešte trošku upratať a dopíšem to vlastne do recenzie tej knižky, čiže tam to bude komplet. No a vlastne tak, čiže to som vám chcela povedať, no. Že akože, není to asi také, že by som to potrebovala nutne pozrieť znovu, ale myslím si, že si to niekedy ešte pozriem znovu, aby som si to tak, ten druhýkrát je to také, no. Iné, lebo už viem, že čo čakať a proste vnímam tam aj iné veci, než len proste na ten prvýkrát. No okej, okay, čiže tak, čiže ja sa nedá dokopy, ja sa s vami lúčim a vymenčím si psa a pôjdem potom natáčať spotrebovancov. Nie som si istá, ktoré z tých videí bude skôr, chcela by som dať skôr tento vlog, ale možno mi to vybehne naopak, takže uvidíme, však uvidíte aj vy. Každopádne som strašne rada, že ste tu boli so mnou, že ste ma počúvali, dúfam, že sa mi podarí to zostrihať na kratšie ako naposledy a uvidíme sa určite zase na budúce, ako som hovorila, chcela by som ten budúci týždeň točiť taký akože dlhší ten vlog, ale samozrejme to závisí od všetkých okolností a udalostí, uvidíme, no a tak, takže to je taký akože maximum, čo som schopná zo seba dostať takto ráno. A tým ráno myslím, že som reálne proste 5 minút dozadu stala z postele. No. Takže vám prajem krásny deň. A dúfam, že budete mať pekný víkend, lebo ja to natáčam v sobotu. Ale kedykoľvek to pozeráte, tak vám želám krásne dni. A vidíme sa zase čoskoro opäť. Čaute.